Nájdi si miesto, kde ťa nikto nebude rušiť. Pohodlne si sadni alebo ľahni. V tejto chvíli nikde inde nemusíš byť a nič iné nemusíš robiť. Zatvor si oči a dovol si na chvíľu nebyť dospelá. Na chvíľu nemusíš nič chápať ani nič riešiť. Len dýchať, len byť. Nadýchni sa a s výdychom nechaj odísť všetko, čo ti nepatrí. Nádych a výdych. Predstav si, že kráčaš po lesnej cestičke. Všetko okolo je pokojné, jemne sa hýbe vo vetre. A ty kráčaš, mäkko, pomaly. A cítiš, ako ťa každý krok vedie bližšie k niečomu veľmi známemu. A zrazu ju zbadáš. Malé dievčatko sedí tam s nohami skrčenými pod sebou. Možno sa hrá, možno čaká a možno si ťa ešte nevšimla. Priblíž sa k nej pomaličky. Nesnaž sa ju meniť, len si ju všimni. Ako vyzerá? Koľko má asi rokov? Čo má oblečené? Čo cíti? Možno je trošku nedôverčivá a možno sa hneď rozbehne k tebe. Alebo len potichu sedí a dúfa, že tento raz si ju všimneš a že neodídeš. A tak si k nej sadni. Do výšky jej očí, bez tlaku, bez očakávania. A keď bude pripravená, pozri sa jej do očí a povedz jej: vidím ťa, počujem ťa, som tu pre teba a už nikdy viac ťa neopustím. Ak chceš, môžeš ju objať, alebo jej len podať ruku. Len toľko, koľko je pre vás obe bezpečné. A teraz si predstav, že sa v tvojom srdci zapína jemné svetlo. Teplé, zlaté, živé. A to svetlo sa pomaly presúva aj k nej. Až ju celú pohltí a ona sa rozžiari. Ako keby si jej práve vrátila kúsok duše, ktorý tak dlho čakal na návrat. Zostaň tam ešte chvíľu. Len v prítomnosti, v spojení. A keď budeš pripravená, povedz jej poslednú vetu, ktorá prichádza z tvojho srdca. Nie z hlavy, ale z hĺbky. A teraz prichádza čas sa pomaly rozlúčiť. Vráť sa naspäť do svojho tela. Nadýchni sa. Pohni prstami na rukách a otvor oči. Ona tam zostáva, ale už nie je sama. Už má teba.